Takže klapka a akce. Dobre, čaute ľudia, vítajte mojho ďalšieho videa. Dneska budeme hrať Fortnite Battle Royale. Ako vždycky sa budem snažiť si natočiť video. Neviem, jak to dopadne. Dúfam, že by to mohlo dopadnúť dobre. A kúpil som si nový emot, bolo to pekne drahé. Dajte like, ak to máte tiež. Určite, ak sa vám video bude páčiť, choďte hodiť like, dajte odber, je to na vás, kamo. Ako, mohli by ste dať odber. Smutný by som nebol, ale choďte určite hodiť odber na kanál Lenka Zajacová a ideme sola. Čiže toto zase budem vystrihovať, jak vždy. Dobre ľudia, už sme v Battle Passe. Dal som ten telefon trošku ďalej. Kam by sme skočili? Tak vieš čo, ja aspoň na video nebudem taký laknutý. Lebo ja vždycky skačem do takých, že jeden domček. Lebo proste sa bojím. Ale ako rád by som sem skočil, ale prečo? Ja neviem, proste ja som si na to zvykol. Ja som chcel vyskúšať ten XP glitch, len neviem. Shit. Prepačte, ferovia, či jak sa voláte. Nemám potuchy, aký ste škaredí. Tak ani prd nevie vaše meno. Nech sa pozrú, ako vyzerajú do zrkadla, sa dogrcajú. No. Ešte len začiatok videa, už tu roastím, kamo. Tak toto nedopadne dobre. Dostanem kila, tu začnem kokos nadávať. Debil. Teda, a čo? Jak? Ja som tam nechal tú pištolku. No dobre. Aspoň sa mi hodia tie shieldy. To sa delá. Ja mám taký goofy aim. Kde je? No. To som potreboval. My aim is very goofy. My aim is so bad. Yo, what? Ty kokos, tak ten má shieldy. Ty ideš utekať? Kde je? Oh no, on je poza mnou. Ne. On utie! Nie! Prečo vyplúva to na... Jak blízko mám ísť, aby ste mi to mohli dať? No, ďakujem. To čo? Ja, to je tá nová. Vážne zobral úplne všetko? Tož taký šmejd je? Nič mi nenechal? Však boli Vianoce. No tak čo mi nič nenechal? Jak sú Vianoce? Čo si? Mimo? Typečku? Čo nechápi? Však na Silvestra. Nie?
Pekný? No, nie? Ja nechápem. Ja prostě rozprávam vždycky na tých videách, ako keby som bol z Trnavy. No od Trnavy mám dosť ďaleko teda. Flowberry Fizzy. Dneska zahodíme zastavím raketu. Väčší cringe youtuber není na YouTube. Je to s papám. Ládušky. Fuj, je to hnus. Neodporúčam. A ešte som zabudol, že mi do komentára môžete napísať nejaké rady. Napríklad, ako sa mám používať kokos Grappler Blade. Som presne potreboval. Minus polku mojich materiálov. Na to, aby som sa zachránil. Ty kokos, ja som šikovný. Josti, ja som šikovný. Ja som neschopený, že to je hrozné. Ja mám halucinácie, veď tam bolo auto, nie náhodou. No, také ťažké to bolo? Nemyslím si. Idem za ním. Dúfam, že tam umrieš. Aby som zase nebol vulgárny. Aby mi to YouTube nezmazal. Žlutý dolár. Ja si chcem zarábať, ja nechcem žlutý dolár. Jo, ja som taký vtipný. Haló ľudia, musíte sa zasmiať. Haló, nepočujem vás. Pridaj trošku tých decibelov. Musím vás počuť. Nepočujem. Materiál. 3. I don't want. I want only 6. This is club 6 only. Už! Mami a bubsík. Asi sa vrátim pre tie shieldy. Chcete vidieť fejkový Jack z Bazošu? Veď to stalo iba 100 € za fľašu. To kľudne môžem vylievať. Hej, vedeli ste o tom, že G-Wagon môže plávať? Aký je to plavec? Poď moje milé autíčko, je tam čestka. Dám ti z nej niečo. Ups, asi sa utopila. Nevadí. Veď není jediný na mape. Ako keby... Prepáč, autičko, že som ťa musel utopiť. Je mi to úplne najviac ľúto. Žmúrkam okom, kokos. Ma to vôbec nezaujíma, lebo mám nožičky. A viete, na čo mám nožičky, malé detičky? Na kráčanie. A viete, na čo je kráčanie? Aby som mohol utopiť také autíčka, s ktorými vy robíte brm, brm, brm. Blablabla. A dospelí s tým robia blablabla.
Kto vie, čo myslím. A kto vie a má dospelý, tak nechce vedieť, koľko mám rokov. Uí. Ty už si ho zabil? Tak teraz môžem ja zabiť teba? To je isté. Aha, no tak to teda neviem rozprávať. Ja vieš čo? Risk je zisk. Život je zisk. Pekné. GG. Ne. Joj. I don't want you. No tak ty kokos, ja mám inú snajperku. To ty nemáš. Ty frajer. Na pohrebe mu toto zatancujem. Ja už mám full materiály. Materiál môj, nemám ťa rád. Ty, kido malý. Ja som sa teraz skúkol do mobilu a ľakol, že som to zabudol. Že... Počkaj, čo? Ja neviem ani, čo rozprávam. Ja som myslel, že som zabudol natáčať. No ja som šikovný. Áno, správne. Jak Sterling v Spelling Bee. Že fake TikToky by like. Videli ste o tom, že keď zatancujete pred týmto masom, ktorý vyzerá ako môj dedo, a zatancujete pre ním, že dostanete zadarmo take the L. Áno, to je super real. To úplne super real, normálne super. Dedo starý, zaslúžiš si umreť, už si dlho žil. A tak ťa niekto nemal rád. Teda čo? Nie, že to poviete svojmu dedovi. Ak chcete žiť, tak to nehovorte radšej. Lebo nebudete žiť vy. Kamo, dad jokes until I die. A to ani není dad. Lebo som dead. Normálne ja som taký vtipný. Chápeš to? Videl si to niekedy, takého vtipného ujca? Wrestling with your... Oh my gosh, I'm better than you. Oh no, I whiffed. Nikto není. A čo keď tu održem polku svojej nohy a nechám to tu a prídem, keď už to bude hotové? Čo dobrý nápad? Ja viem, že nie. Juj. Som pripravený s mojou nišovou zbraňou fejkovou z bazošu. Hore ruky, ľudia. To ste nečakali. Dobre striha. Klapka a striha.